Malkia Park bol založený v roku 2016, čiže práve v tomto roku budeme mať také 10. výročie, kde teda, ak môžeme pozvať aj návštevníkov, aby si prišli užiť takýto krásny deň 10. výročia už 13. júna. Štatút zoologickej záhrady sme ale získali v roku 2022. Čiže otvorené máme od roku 2016 a štatút zoologickej záhrady máme od roku 2022, od mája. Momentálne sme už nad číslom vyše 300 jedincov na 9 hektároch. Samozrejme, nebolo to od začiatku, ale postupne sa zvieratá prijímali, zachraňovali rôznym spôsobom. U nás v Malkia Parku, našej zoologickej záhrade, máme 3 kusy mediera svetlochrbtého. Máme tu samca, ktorého máme z Českej zoologickej záhrady Dvůr Králové. A taktiež máme samičku Aničku, ktorá sa narodila v Olomouci v Českej zoologickej záhrade. Bola prevezená do zoologickej záhrady Dvůr Králové a odtiaľ máme obidvoch jedincov. U nás sa podarilo vlastne spáriť týchto dvoch jedincov. Z toho vzniklo mláďa, ktoré sa narodilo v auguste minulého roka a dostala meno Ayla. Toto zviera je výjimočné najmä kvôli tomu, že je nebojácne. Dokáže sa postaviť veľkým šelmám vo voľnej prírode, ako sú napríklad levy púšťové, môže to byť leopard škvrnitý, čo sú teda naozaj veľkí predátori. Hovorí sa, že to zviera sa vie otočiť vo vlastnej koži, takže má naozaj veľmi hrubú kožu, ktorá je veľmi ťažko prehryznutá práve pre tých predátorov. Keď chcete vyskúšať, ako dobre ste spravili tú ubikáciu, tak dajte tam mediára, lebo on na všetko príde, na všetky nedostatky, ktoré sa niekedy môžu stať. Najťažšie je prežiť súčasnú dobu, čo sa týka vstupov energetických a vstupov krmy pre zvieratá, pretože len na také porovnanie, keď pred slintačkou, čo bolo zhruba pred rokom, sme nakupovali kilo hovädzieho mäsa za €95, teraz je to 3,20 €. Ročne nám konzumujú okolo 50 tón mäsa, všetky šelmy, v priemere je to okolo 150 kg na deň. Sme jediná zoologická záhrada na Slovensku, ktorá má v svojom chove také druhy zvierat ako hyeny škvrnité, psy hyenovité, fosa madagaskarská a jedného už len bohužiaľ geparda štíhleho. Momentálne sa zapájame do chovu, alebo teda vytvárame novú lokalitu pre existenciu nášho jediného druhu korytnačky, to je korytnačka močiarna v spolupráci so štátnou ochranou prírody, čo patrí medzi úlohy zoologických záhrad. Takže zoologická záhrada nie je len o vystavovaní zvierat na verejnosti, ale je to o vzdelávaní, edukácii, repatriácii, reintrodukcii zvierat do prírody a s tým spojené úlohy. Teraz sa nachádzame pri fose dlhochvostej alebo pri fose madagaskarskej, ktorá je endemitom ostrova Madagaskar. Nikde inde sa na svete nevyskytuje vo voľnej prírode. Teraz si ukážeme taký tréning na váhu. Fosa vždy takto príde, je to povahovo nebojacné zviera, nemá problém s rôznymi typmi, druhmi tréningu, tak má presne 10,6 kg. Zaujímavosťou je, že má čiastočne vysúvacie pazúre, ktoré mu slúžia na pohyb v korunách stromov, aj ten dlhý chvost na rovnováhu. Fosa vyzerá na prvý pohľad, že je to mačka, alebo je príbuzná k mačke, ale práve naopak, radí sa do čelade falanukovitých, a najbližší príbuzní sú vlastne cibetkovité šelmy, mungovité, ako napríklad surikata, mangusty, takže tie africké šelmy.
fosa madagaskarská nám prišla z nemeckej zoologickej záhrady, máme ju v deponácii. Je to vlastne ohrozený druh vo voľnej prírode, takže sa radí do EEP programu, čo sú vlastne ohrozené druhy živočíchov v zoologických záhradách. Snažíme sa hlavne im ten život v ľudskej starostlivosti vždy nejak obohatiť. Na to slúžia hlavne tie enrichmenty. Môžu to byť hlavne pachové, potravinové, nejaké fyzické, kontakt s iným druhom zvieraťa, že je to obohatenie toho života v tej ľudskej starostlivosti a ešte je to aj akože prirodzené správanie to v nich vyvoláva. Vlastne celý život trávia v tom jednom výbehu, takže je to veľmi dôležité, aby nebol ten život taký stereotypný. Preto slúžia hlavne tie enrichmenty na to, aby sme im ten život aj týmto spôsobom obohatili, spríjemnili, spestrili. Kapibara ako taká, vlastne ak môžete vidieť, tak sa vlastne už rodí také hotové zvieratko, to znamená už vidia, osrstené, už behajú, už takí roztopašníci malí. Tu na v Malkia parku máme vlastne 4 dospelých jedincov, s tým, že máme vlastne 3 naše samičky, to už je naša 3. generácia v podstate, a jedného samca máme. Tieto naše samice máme tak v vekovom rozhraní od 4 vlastne 4, 5 a jedna už ide vlastne pomaly na 6. rok. A tejto našej tofinke sa vlastne podarili teraz prvýkrát, prvorodička, máme vlastne od nej prvé tieto mláďatka, ktoré sa nám narodili 10. marca. Pošťastilo sa nám vlastne, že máme 2 samcov a 1 samicu, s tým, že vlastne na mlieku sú 4 mesiace, ale hneď už po prvotných dňoch začnú vlastne jesť už aj to, čo dospelí, hej, to znamená základom je to seno a potom dostávajú rôzny ten šalát, zeleninu alebo nejaké to ovocie. Výhodou u tých kapibariek je, že sú veľmi zvedavé, takže sa s nimi vlastne dá dosť slušne pracovať, alebo teda snažíme sa ich učiť na taký ten kontakt. Je to vynikajúca vec, vlastne aj keď náhodou treba aj nejaké to veterinárne ošetrenie, tak je to trošku potom jednoduchšie samozrejme, tá manipulácia. Oni tie kapinky majú aj také tie svoje miesta, kde majú veľkú radosť, že keď ich človek škrapká, tak akože tak stuhnú, sa dá povedať, naježia sa. Ale to je vlastne náznak toho, že im je to príjemné, že nie je to niečo, čo by bolo také vlastne, že zlé. Vždycky je to o tom, že treba tak pomaličky vlastne k nim pristupovať, hej, že aby sa nelakli a dávať teda aj pozor, lebo občas, keď teda oni vydajú nejaký ten zvuk, ktorý je taký akože výstražný, tak samozrejme pri tých kapibarách to funguje tak, že celá skupina ich vlastne stráži. To znamená, tunak je hlavný ten šéf, by som povedala, naša najstaršia smolka, ktorá teda veľmi stráži a keď jej sa niečo nezdá, tak hneď samozrejme sa dá do pozoru a dá do pozoru aj mamu, aj vlastne nevlastnú sestru. A vlastne si ich strážia ako tak kolektívne, čo je teda také dosť nádherné v podstate ich pozorovať, ako spolupracujú. Už jak začnú byť tie teploty na 10 stupňov aj v noci, tak sa púšťajú a môžu ísť vlastne na celé to jazero, majú tu celý tento obrovitánsky priestor, čo si myslím, že je dosť také slušné. Na začiatku teda sme primárne sa snažili prijímať zvieratá, respektíve zachraňovať z cirkusov. Dnes už v cirkusoch je zakázané vystupovanie týchto šeliem, primátov. Tie zvieratá sme museli vykúpiť z toho najhoršieho. Mali sme tu taký silný príbeh našich medvedíc, ktoré už momentálne dnes teda bohužiaľ nežijú, ale si otrpeli svoje v rámci trénovania v cirkusu, vystupovania a zábavy pre ľudí. Momentálne, čo sme na tom začiatku ešte teda zachránili, alebo respektíve aj vykúpili, sú u nás levy, tigre,
ťavy. Ostatné zvieratá sú plus minus od súkromných osôb, z nevhodných podmienok, alebo už teraz vlastne aj v rámci spoluprác s inými zoologickými záhradami. Našou takou poslednou záchranou, vďaka tomu, že sme dostali aj štatút zoologickej záhrady, bola záchrana vlastne levých súrodencov. Sú to Aslan a Bela. Tie mali byť utratené potom, ako zahynul ich majiteľ, teda tragicky zahynul. Ale my sme ich na poslednú chvíľu teda zachránili pred tým, aby ich utratili. Samec Aslan, veľakrát si ich návštevníci mýlia, že je to tiež samica, ale bohužiaľ bol vykastrovaný predtým, než k nám prišiel. A keďže to súvisí, tá kastrácia, priamo s hormónmi, ktoré spôsobili vypadanie tej hrivy, tak je momentálne bez hrivy. Tu mu to nechýba, chýba mu to možno na tej kráse, že naozaj lev je dominantný s tou hrivou, nádherný samec, ale vo voľnej prírode by to bolo asi preňho horšie. Momentálne máme týchto troch samcov, sú to traja bratia, Laurel, Hardy a Joey. Ako v každej rodine, tak aj tam občas príde k nejakým šarvátkam medzi nimi. Takže väčšinou sme v režime, že vždy jeden z nich musí byť oddelený. Vieme rozdeliť ten priestor na 3 samostatné boxy a vieme sa potom venovať každému zvieraťu individuálne a oni si, tak povediac, nelezú do kapusty. My si takto každý deň to zviera vieme pozrieť a tým pádom informovať veterinára. Už potom zákroky, samozrejme, tie už by sa robili pod narkózou, ale už aspoň ten veterinár vie, na čo sa má zamerať a teda, že tá prehliadka nejak tak prebehla a vieme, kde je problém, keby sme nejaký videli. Ešte by som dal do pozornosti túto rekvizitu, čo držím. Je to tzv. Target. Je to gulička, na ktorú to zviera musí upriamiť pozornosť. Keď na ňu upriami pozornosť, tak vtedy cvakneme takýmto klikerom. A to znamená, že urobil si vec dobre a prichádza odmena. Čiže ja kliknem, vtedy musím odmeniť, lebo keby som neodmenil, tak to je, keby nám v robote nedávali peniaze, tak tiež tú robotu potom nebudeme robiť, že? Takže ona, keď sa dotkne nosom toho klikeru, no tak teraz je až premotivovaný, vidíte, že zvieratá k ničomu nenútime a oni nám tie cviky robia sami. Čiže teraz nám ukazuje zuby napríklad, hej. Ukáž zuby ešte raz, poriadne. Dostane až keď... Tak, dobre. Odmena. Vie nám ukázať aj brucho, lebo často tam ten ošetrovateľ nevidí. Vidíme nejaké zranenie, ktoré je na chrbte, nejaké, ja neviem, výrážky, hocičo. Takže potom takto tie zvieratá nám vedia ukázať brucho. Počkaj, poriadne, poď tu. Tak. A musí v tej polohe zostať, zakiaľ sa neozve kliknutie. Ako náhle sa to ozve, tým pádom robota končí a prichádza výplata. Ja by som tejto zoologickej záhrade zaželal, aby prežila ešte veľa takýchto 10 ročí, aby tu mohla fungovať symbióza našich zvierat a našich zamestnancov. Odporúčil by som návštevníkom túto zoologickú, jednak preto, že tu máme tie druhy zvierat, ktoré sú jediné zatiaľ na Slovensku. Je to rovina celkom dostupná aj pre občanov so zdravotným postihnutím a návštevníkov tu môže prilákať naše jedinečné komentované krmenia, kde môžu vidieť v podstate imitáciu lovu mačkovitých šeliem, hlavne veľkých levov, tigrov, tak ako by to prebiehalo vo voľnej prírode.